Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving. Možno pro levely se budou dělat také menší bugy, že má nebudeš vidět, ale v druhém to nebude. Vešu ukazuje mi tu tvojho avatara. Ale let's toto just nemá vlastně say your hour has nevidíš toho Gmaila? Ja, hej, vidím, len ja to mám všetko... Ten obrazok, že? V základe, hej. Ja aj to aj mne. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. Myslíš ten kak karotský? So wake up, Mr. Freeman. Wake up. Smell the ashes. Oh. Jsi můj oblíbený charakter. Který? Taky ten, já ti potom ukážem, když ho tu najdeme. To je zabité prostě, že keď se na něčem pohybuješ, tak to ostatní vidí, že běžíš. Hej, to ještě i v No More Room in Hell je také nedorešené. To je v Counter-Strike. Aha. A já jsem myslel, že to byl vlastně len toho modu chyba. Ale to asi celý. Source je také. End of the line. Jaké vyzerám? Jsem černoch? Ne, normálně taky na boku česaný. Ty vyzeráš jak tento, presne, ty vyzeráš jak tento teraz. Ty máš teraz tohto skin. Presne ten istý. Toho tu? Ano. Potom mi ukážeš můj, ok? Tento nie? Au. Počkej. Pozdraví, se hodil pláška. Do těchto vždycky jsem rád podjeboval. Zdraj, zdraj. Jo. Sakra. No čo to? Dr. Breen again? Já jsem pochopil, jak vyzerám? Počkej, pozerám, ale... Tento? Ne, tento. Tento? Tento. Prostě ten jistý? Tu jste dvojčata. Akurát, že ty máš avatara na tlavu. Hej. Prčice. Ono je to také, že ty keď si dáš vlastně, zobereš ten oblek, tak se z tohto civiliana zmeníš na toho rebela, že dostaneš ten oblek rebelský. A ten má, já mám takého ono. Tam keď dlho pri něm stojíš, tam do těba bude buchat, ne? Počkej, ale to dá jak skoro jsme tu. No. Ani ne. Lebo já si pamätám, že tu byla ještě taká scéna, kde nás šikanovali títo. Či to až teraz bude? Potom... No to bude neskôr. Já jsem to už strašně dávno nehral. Ide to normálně, neboj se ten příběh. Hehe. Lebo teraz je tu ten Barney, ne? Či jak se volá? To je zabité, že ty dvere ostanou otvorené pro ostatných hračov. A čo keby si zatancoval na Barneyho hlavě? A okej. Okay. About that beer I owed you. It's me, Gordon. Barney from Black Mesa. Hey, sorry for the beer. I had to put on a show for the camera. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Yeah, I like to move it. Yeah, you and me both. Doc, he was about to board the Express to Nova Prospect. Well, Barney, what do you even do? I'm thinking. Alex is around here. Oh, yeah. She would have a better idea. Get here. Well, as long as... Ty 360 spravila ta knižka. Já si... Som... Ani nevím, kedy jsem to naposledy hrál, ale já vím, že já jsem tu hru hneď mal, keď vyšla. Tedy strašně dlho mi to načítovalo. No, teď to bylo také nestabilné. I teraz jsem tam se to stane, ale... Víš, co taky spravím? Tam všetky bedně nahaďem do toho okna. Až kým to celé nebude plné a taká vyžička tam nebude. Čekať. No. A vlastně toto, v tomto tu funguje aj nějaký Garry's mod, alebo některé podobné věci z toho Garry's modu? A v tom Synergy, ako myslíš to spawn menu a také blbosti? Ne, počkej, já chcem pozrieť, že... Jak
klikli na to. Nefunguje. To trošku... Je to dobré. Ale když jsme se těž dohrať kampaň v Half-Life, ale je tam pár bugů. Hej, to jsem ani neviděl. Si musíš Gerizmo deaktivovat v nastaveniach, tam jak máš vpravo dole, tak to si můžeš tam, že veci z hier, to tam budeš mať kľudne aj tie NPCčka z epizódy 2 a tak. Aj Counter-Strike propy, Team Fortress 2 propy a také blbostičky. Ja som ho veľmi nehral, tam strašne veľa vecí vždycky stiahoval a ani som nevedel, že čo sa tam dá všetko robiť. Gerizmo, ja tam mám teraz tak veľa modov naházaných, to s kamošmi hrajeme, taká sranda, Sandbox. A čo tam hráte? Sandbox, buď to, alebo neviem, na nejaký proban server si nájdeme, alebo nejakú horror mapu a také blbosti proste. A tu je ten, čo šikanuje. Do hlavy. Poď, prejdi. Skáč, skáč. To ideš v kleši, aký skáčeš? Keď tu čo dávajú? Keď som bol malý, som sa furt na to pozeral, ja som si to od ťa chcel zobrať, ale nešiel. Ja som si to ani nevšimol ešte, až teraz prvýkrát. To neviem, to nejaké instantné jedlo, alebo čo? Kávu. Vyzerá jak jeda len toto, ja neviem. Sice, to nejsú žiadne stoly, ale... Ja. Neviem, ja som to mal také dopletené, vždycky mi to pripadalo, že som ešte na stanici. Neviem. To vieš, čo ma vždycky najviac baví? Pozri. Pozri. Počkať. Ja som vždycky zobral telku. Počka, vyhoďme to von okno. Von okno. Počkaj, ale jak nájdeš? S klikom klikneš. No, ale to asi nemá dostatočnú hmotnosť. Alebo má. Len na viackrát. Počka, cihlu. Ale teraz tu nemáme ísť kde inde. No zadiaľ to. Si postihnú prosby a čo sa všetko dá. Okay. Sakra. No dávaj pozor, nie. Poďkať! Vyskoď. Keď dostaneš zbraň, tak je to najväčšia sranda. Aha, pred za mnou prišla prvá. Ale to není toto troška... troška to není jak originál, pretože napríklad to tak môže mať troška viac zbraní. Napríklad ten paralýzer, čo je, či čo to majú. Tak to môže mať. Toto, čo majú vojaci? Čože? Toto, čo majú vojaci? Mhm. Potom ešte, jak je... Neviem, či pamätáš. Jak je ten idiot, čo ho nezachrániš pred tými hačikmi letajúcimi. On má takú tú tyč, tú onú trúbku. Tak aj tu môžeš potom zobrať, keď on ho odhodí. I'm Alex Vance. A to je... Vlastne... Asi mi to ukážeš, bude teraz neviem, no, koho nezachrániš. Ten paralýzer je raz tak silnejší než to páčidlo a tá trúbka je dva razy tak silnejšia než to páčidlo. Čiže tá trúbka je asi najsilnejšia. Aha. Ale zas one sú o 50% pomalší aj paralýzer, aj trúbka. Než páčidlo. Potom sú tu ešte nejaké desert, SNGčko a také oné, lenže tie v hre nemôžeš dostať. Ale dajú sa oné naprogramovať. Hej, načítovať, hej. Hej. No chod si po oblok. Ivana, ty vyzeráš taký... Jaaa, ty máš môjho avatara. Sakra. Ty si dal jakú? 0,7? Sedmičku, hej, ja vieš. Sakra, ja som sa... Vyzerám. Nevedel som, či som si mám dať, či to je sedmička alebo deviatka, dal som si zle. Co si si dal? Viem, že ja som si vždycky dával tú sedmičku, len ja som si to pomýlil. Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa. Good luck out there, Southie. Whoa, konečne. No, poď moje. Friendly fire je tu asi... Hm? Nemôžeme to vyšiť. Kde ho vyšiel? Ježišmarja, tu je vlak. Tak ja, ono je, áno.
Jo, musel jsem počkat. Sakra. Do prdele, já jsem k němu nemal jít asi tak blízko. A vidím tvoje tělo. No, ale tak na milion kusků, čo? Na milion místech. A teraz musím počkat, či ty si... Já se spávňám někde, ale nespůj tě zabít. O, pričo? Na méně života bude to větší challenge. Jo. Piho! A to už je tu? Hej. Já si pamětám, že neskôr, že? To si byl porádně náhodou potom. Ne, ne, fakt to bylo jiné. Alebo možno ještě v tej původné verzii to bylo jiné. To bylo vždycky takto. Kašlu na to. Ej, mě se smuť. To je jak veľa to bylo, ne? Máš ten paralýzer? Je na zemi tu, ale... A tu je! Pozri. Počkaj, ale ja ho nemám. Ty za chvilku dostaneš, tuším. Áno, díky. Skúsiť ďalej, tuším teraz. Pozri sa teraz, či ho máš. Mám ho, hej. Dobra. Aj pištolku by si mal mať. Mám. Koľko máš života? 83. No tak ako záleží, ich to nenapadlo spraviť. Taký kovmor. Priamo k výrobcu. Synergy, je to zavité. Ty, granát, máš aj ty? Nie asi. Ja ti potom môžem hodiť. Asi, hej. Máš tu chrastu. Čože? Máš chrastu. Jo. Počkej, troška máš krvavý ksicht. Hej, hej, a však ja ti... Stoj. Aby si mal aj na druhej strane. Máš rozbitý nos. Počkaj, nejak to medzi nami nie. Televízor si berem. Si to smieme nechať, ty vole, takú drahú vec. Okej, môžeme ísť. No a tento nám nemal to byť náhodou štity? Čože? Že tento nám nemal náhodou dobiť štity. Dobil, či? Tam nie, nie. Udavil to. Vyhoď tam hore granát, ne? Máš nejaký, keď máš nejaký. A čo, tu je barel. Prčiť, ja sa do neho nemôžem trafiť. Ok, na to ja do neho strieľam. A nevieš, jak sa lieči iný hrač? Ja akože keď chceš nieko vyliečiť? Hej, hej. Háčkom tuším. Došla mi imunícia. Skaď. Hej. Poď. Išiel som si ešte po imunícii. Hej. Hej, mám dosť, len 28. No,
čomu. Nechaj nás tu teda sami. Počkej, hodím tam nějaký balvan. No. Dej dolů tu bundu, ne? Nič z nej. Povedala, že je zadána. Mhm. To bolí. Jo. Sakra. Ušil. Vždycky se mi tak páčí, keď spadnu z také výšky. Ako možno je silnejšia ta palička, ale... Je pomalšia. Hej. Physicality.